Zase one tap! Mám to, dobré, toto už je dost, to už je dost. Ty čo píšeš machinier, zas? OK, ako chceš machinier, už takže ďalší ide domov, ty. Nie, že promiň, kamarád, ty to nebudeš robiť piču a vymýšľať si pičoviny, to zabudni. Chlapci, veď keď chcete motem, mne to je nevadí. Budete písať hovná a vymýšľať si pičoviny, takže kľudne. Dostaneš ešte timeout. A ešte si rozmyslíš, či budeš písať pičoviny, keď nebudem čítať.